Na zámku asi budú padať hlavy. Neschopná mamrda, chamratina jedna. Jak by mohla dopustila, že mne jablčník unikne priamo spred očava? Čo si ja sama neurobila, to si ja sama musela urobila. My si môžeme dať robiť. Len si nesmieme tak zabuchnúť dvere, aby sme si raz nedali kávu. Súhlasím s kapitánom Kodanom. S kým? Ja vôbec. Ja absolútne vôbec. Ja ani len vizuálne. Lolo, práčička! Lolo!